Wow, takže čus, ja vás vítam u toto ďalšieho videa a dneska vám ukážem, ako si cheatovať hru Farming Simulator 15. Takže nebudem tu nejak okecávať a idem hneď na to, takže ideme do súboru počítača zase, na dokumenty, My Games a Farming Simulator 15, musíte ísť senka. A na Game kliknete na myš, kliknete toto a upraviť a tuto si nájdete položku Controls, takže ideme ďalej a to je úplne dole, toto Controls a toto si zmeníte na True, takto. To je zatiaľ všetko a no to je hotové. Už si iba zapíšete a idete teda zapreč. Dobre. A teraz už iba do hry treba ísť a dobre, ideme do hry a ja vám ukážem kombíky a treba napísať, lebo to dosť veľa cheatov je to. Môžete si meniť deň, čas, všetko, kameru a také veci, kvalitúry a také veci. Takže hneď som späť. Takže som už späť a teraz už iba ideme do nejakej kariéry. Je úplne jedno, ktorá to je, úplne jedno. Ja pôjdem do tejto a štart. Takže sme v kariére a teraz tlačíte dvakrát ten istý kombík. Takže stlačíte ten kombík dvakrát, napíšete malým GS a napríklad T a stlačíte tento kombík, čo zase príde obrázok. Stlačíte ten kombík, ako môžete vidieť, tu vám naskočí toto, nemusíte tam písať dlhé vety a prostosti, už stlačíte na Enter a stlačíte zase ten kombík, čo vám teraz ukážem, iba raz. A vám to zmizne a teraz napríklad stlačíte O, tak vám toto zmizne a môžete napríklad nejaké pekné videá natáčať bez týchto prostostí. A napríklad ešte stlačíte J a stlačíte Q, tak začnete lietať a keď dáte Shift, tak pôjdete rýchlejšie lietať. Takto lietate a Ečkom klesáte dole, Qčkom vstúpate hore. A teraz vám ešte stlačíte zase dvakrát ten kombík, čo som vám ukázal predtým. Stlačíte to. GS a veľké S stlačíme. A tu ukáže Set Daytime. Teraz napríklad 11 hodín. Tak si to prepneme na 15. A naskočí nám tam, ako môžete vidieť, hore nám naskočilo 15 hodín. A prepáčte. Robíme zase to isté a môžete si dať Set Daytime. Prepáčte, to bolo voľa. Nechcel som vypol natáčanie. Nechcel. Necháme nejaké 9 a skočí nám to. Alebo pozrieme to dole a Daytime a dáme napríklad 22. Vidieť je noc a mesiac svieti, také veci. A ešte tu je to ešte iné. Napríklad zase GS, toto veľké S, a stlačíte ešte raz tento kombík, čo vám ukážem, obrázok. A to vám ukáže Set Fow. A dáte Set Fow 20 alebo 23. A ono sa vám to takto priblíži. A môžete vidieť, sa to pekne priblížilo. Keď to chcete dať naspäť, tak, ale musíte si zapamätať, že že akú ste mali, takže ja som mal o natáčanie, nechcel som. A prečo nechcel som toto? Zle.
nechcel. Takže ešte toto. A 60 som tam mal. Áno, to môžete vidieť. A keď dať, no 60 je originál. Tak to má byť. A keď si dáte napríklad na 80, tak potom môžete vidieť, to pôjde ďalej, ale keď si môžete všimnúť, aj traktor potom inak vyzerá. To potom oveľa inak, takže si to ja dám naspäť ako to bolo a 60 a vidieť. Hotovo. Takže toto bude asi všetko pre toto video a ak sa vám video páčilo, tak dajte samozrejme like a ak chcete ďalšie videá, dajte komentár alebo dajte komentár, keď video chcete ďalšie a dajte odber, samozrejme, musí byť a tak čus.